Dobrý deň, ja som Natália Jaburková a na aktuálne politické perly ducha sa opäť pozriem so stand-up komikmi Jakubom Gulíkom. Nevedela, ktorý je ktorý. Nie, som sa zasekla, neviem prečo, behol mi ten Matej a dámy tým toho pozdravujem, vidíme sa na budúce aj s ním. A teda sama Trnku tu vítam. Ďakujem, rád vás vidím. Ja som, asi ťa zmiatlo, že ja som sa zasmial, lebo som sa pozrel na teba v tom tričku a prišlo mi to zábavné. Prečo? Tak lebo však je to vtipné tričko, nie? Áno, je to veľmi vtipné tričko. No. Nechcete zmeniť zvučku na začiatku tejto relácie? Nejakú takú... Tiež ti na konci vládi to... Nie, to tam môže byť, ale mala by to byť, že... Haďari. Vieš, ale rozmýšľala som nad tým, že sa stretávame takto pravidelne, dokonca teda prišla požiadavka, že aj častejšie by sme sa mohli, tak som práve rozmýšľala, že by sme mohli mať možno nejakú vlastnú zvučku. Takže no je a to, to mi práve napadla. Vieš, jak je teraz tá reklama, čo chodí furt na YouTube, aspoň mne, tak by to povedal niekto Jaburková. Akože chodia mi všelijaké reklamy, ale asi nie som tak cieľovka. No, to mi neprišlo. A či? Neviem. Bystro, ale podľa mňa internet o tebe nevie, že ty aj jedávaš niekedy. Ešte o mne to vie. Inak aj o mne to asi teda tým pádom vie, lebo veľmi často sa mi... tú reklamu túto? A mne to púšťa tú. Takže do začiatku som zbavila, že aká fresh reklama s tou Katy Perry a tak. A už je to také, že už podľa mňa aj trvanlivosť už vyprchala. V tej reklame? A vieš, koľko stála tá Katy Perry? To mi je úplne jasné. To vytočia do 2024. podľa mňa. Je aj Katy Perry, tak to viem. Aby sa im to oplatilo. Vieš, čo má mentál na hlave. Áno, no. Áno. A jej to neublíži. Napríklad, aj keby si dám mentál na hlavu, tak... A myslím si, že tebe by to ešte aj pomohlo. A ináč možno aj. Takto, keby som to mal potiaľ, to by náhodou, to by bola pomoc. Ale od spodu. No v každom prípade aspoň kus ksichtu zakryť. By si bol ako Batman, ale taký slovenský, že? No, taký naopak. Tak ale veď, to je oveľa, to je dobrá maska, lebo ten mentál má diery, máš kade pozerať. Že aká krajina, taký Batman? No, keby to bolo aká krajina, taký sír, tak musím chodiť za mentál s týmto, s Adamom. Ty by si bol taká Platková Gouda. Díky. Obsahol. Ale nie, podľa mňa aspoň oštiepok. Yeah. Krajany. Údený. Ja som Korbačík. Parenic. Ty si veľká parenica, ja som tam malá parenička. Čo si tých šest... To si mini parenička. No, mini parenička, áno, áno. A keď si ešte nemal sex, tak si parenic, nie? Dobre, poďme ďalej. No, keď sme pri tom, čo sa oplatí, tak vláda odprezentovala minulý týždeň pomoc s cenami energií. Primárne teda nás budú zaujímať domácnosti a to z jedného jednoduchého dôvodu, že minister financií a bývalý premiér Igor Matovič z Oľano tam prezentoval, že on teda prestal kúriť v šatníku, teda u ňoho doma prestali kúriť v šatníku, lebo si zrátali a teda tých 15% by sa dalo ušetriť. Diskutujme. Jak veľký šatník má, že 15% ušetrí? Neviem, čo tam spadá. Možno, že spadá to, že už kedysi mu zhaslo túto hore a už tam dávno sa nesvieti, tak možno, že to je k tým 15%, ale akože šlachtí to, samozrejme. Veď ja si myslím, že na fronte na Ukrajine ľudia si hovoria, Ježiš, keby bol každý minister financí takýto. Sporovlivý. Že najprv sebe odtrhá od úst, ne? No jasné, však vidíš, aký chodí strhaný, že není to len tak. V jednom saku. No, lebo on, podľa mňa ten šatník, keď zhasne, ho vždycky siahne. Aha, ale furt to staré sako. A furt to staré sako vyťahuje. No. A inak ja som videla v nejakej diskusii, neviem, či to bola nejaká predavačka, ale že ona tak akože veľmi detailne komentovala, že on teda prišiel, vedel do saka a rovno si zobral 4. No. Ja ako Bohuž, keď nakupoval, nie? No my sa tomu smejeme. Tohle je dobrý. My sa tomu smejeme, ale
to je, úplne tomu rozumiem. Lebo ten rozhodovací proces je natoľko zbytočný. Raz si nejaký minister, máš chodiť v saku, není jedno v jakom, však ty nejdeš k Judiniovej do smotanky, aby ťa proste modná polícia kritizovala. Proste keď ti je dobré, černé sako, hen toto, cítiš sa v ňom dobre, má vrecko aj na pero, to je dôležité, no tak kúpiš proste 4, no. Ja nie, ja by som si to nemohol dovoliť. Ale minister financí určite vyčlenil niečo z rozpočtu. Samozrejme. Z rezervy. Áno. Z rezervy na svoje saka. Mhm. Áno. Mňa inak vždy takto zaskočil Richard Sulík, ktorý chodil v takej tej vestičke s tou košelou. A mne vždy pripomínal hrozne čašníka, ešte jak mal k tomu tie rifle, hoci čašníci teda zvyknú nosiť v tých lepších podnikoch čierne nohavice, ale zvyknú teda v takých tých menej lepších aj teda rifle nosiť v takej vestičke a košeli. A ja som sa proste nevedela tomu ubraniť, ešte jak spomínal to gastro počas tej pandémie napríklad, tak hrozne mi pripomínal čašníka. No. Hlavne, že nenosil koženú vestičku, to by bol vyberač parkovného. Ja ale inak možno on nesvietí v tom šatníku Matovič, odkedy sa stal členom vlády, lebo na to stretnutie s veľvyslancom bieloruským šáhol a zobral Číňany. Ja áno, zobral, áno, to si pamätám. Alebo je arachnofobik a bojí sa pavúkov, tak vždycky len tak rukou čiahne a prvé, čo bere, si hovorí, blbé, ale musí stačiť. Alebo sa bojí svojich kostlivcov v skrini. Ale on nekúri, on svieti, ale nekúri, či? On svieti, ale nekúri, ja, ale teda nekúri. Aj spomenul, že jeho prioritou teda bolo, aby aj doma vymenili všetky žiarovky za úsporné. No, každá žiarovka je úsporná, keď ju len tak povytočíš a necháš tak. Ale to zase vedie k Sulíkovi, lebo ten hovoril, že keby jeho deti sa nenaučili poriadne zhasínať, tak im akože vyšrobuje žiarovky. Sulíka by som ako otca nechcel mať. A Matoviča, hej. Ale vlastne, keď viem niečo o Sulíkovom synovi, tak nechcel by som byť ani Sulíkov... Syn. Syn. Nie, otec Sulíkovho syna. Moc som to prekombinoval. Veľmi som to prekombinoval. Trošku. Ale viem to skrátiť, skrátka, nechceš mať to Sulíkovcami nič spoločné. Nechcel by som byť Sulík, žiadny Sulík. Nech vyzerá ako čašník alebo Bukovský bez diety. Ani jedno. Bukovský bez orieškov. Bukovský bez orieškov. Ale v súkromí by ti nevadil. Hlavne, keď ho nevidíš, lebo je vytočená žárovka. Alebo keď sa nekúri. Ale no boli by ste si taký bližší. U Matoviča sa tak držia pospolu. Celá rodina drží veľmi pokope. Ale možno, že preto celé Olano drží pokope, lebo oni na tom poslaneckom klube, alebo čo to majú, nekúria. No. Tak už sme to odhalili. No, držia spolu. No. Sme to odhalili. Ďalšia téma, ktorú odhalíme. Ďalšiu konšpiračnú teóriu. Preto nemajú nič proti tomu Gimešilu, lebo možno je z nich najteplejší, že najlepšie kúri, vieš? No, iná šanca není. No práve s Dimešim sa spája to, že nikto nevie v parlamente povedať jeho meno, takže za posledné týždne počas tejto schôdze, ale nie len teda počas nej, ho Milan Kuriak ho nazval Georgie, čo ja som si... Georgie. S tým, že to som si práve spomenula na Roasted, nie tvoje, ale to, čo robí kolega Citron, ktorý práve inak sedí u nás v režii, tiež ho pozdravujeme. Áno. Spomínal som si na ten jeho roast toho hororu It, lebo tam bol, tuším, ten Georgie, a jak som tu počal, som začal strašne rehotať, ale dosť nekontrolovateľne. Ale potom ho volajú Georgie, čo ja myslím, že ženská verzia, ako keby niekto sa volal Juraja. Áno. A on je teda George. George. Ďakujeme. By to malo byť asi. Ropný George. A teda, priezvisko ešte. Už len vidím nadpis k tomuto podcastu. Už vieme, čo spája Olano. Teplý Dimeši. Teplý George. No ale práve, pozor. Teplý golfský George. Pozor, toto určite nie, lebo nakoľko aj my asi spadáme do toho liberálneho, progresívneho média, ktoré útočí na všetkých ľudí, ktorí, teda politikov, ktorí vyznávajú štandardné klasické kresťanské hodnoty, tak akože no nemôžem si dovoliť takýto titulok. Mohli by sme. Za nás dvoch pohode. My útočíme na všetkých, takže nerobíme rozdiel v tepelnom navádzaní našich striel.
Takže je to úplne pohode. No a Dimeši je Dimeši alebo Gimeši? Dimeši. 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 Dimeši? Dimeši. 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 Aha. By to malo byť. Teda aspoň ja mám takúto vedomosť o tom. Tak dúfam, že sa nemýlim a že niekom molím. Ale ináč je to originál, je to Juraj Dimeši, nie? Áno, ale tak sa premenoval, veď to je jeho akože slobodné právo, chcel on byť bližšie k úkoreňom. On sa identifikuje ako Juraj. Áno, on pôvodne bol Juraj? Áno, áno. A potom zistil, že má rád vtáčikov, tak sa identifikuje ako George. Počkaj, nie, nemá rád vtáčikov, on má rád... On má rád predsa toho bajného maďarského... Turula. On je vyznavačom Turula. To asi k nemu modlí, alebo... Turula. Tururu. Alebo veď vždy dobehne maďarským politickým špičkám, vždy dobehne na pomoc s nejakým argumentom, veď nakoniec mal aj výmenu názorov s pánom Káčerom. Opäť raz. Čiže mu Turul predneší jak Káčer. George povedal Káčerovi, že radšej Turul. Turum. To je pekné, to je zlaté od neho. No a keď sa George bude identifikovať s koreňmi ľudstva, mohol by sa volať Gilgimeši. Gilgimeši? Prečo? Gilgameš. Epos o Gilgamešovi. Ale to Gilgameš Gimeši v tom prípade. Prečo Gil? Gil je také príliš moderné a príliš to vonia tým západom. Opusme túto slepú vetvičku konverzácie. Nevyšlo, no. Nemusí to vždycky výsť. Matovič by vedel správať. Ale stačí pokus. Aj pokus sa ráta. Ďakujem. Čiarku mám. Čiarku máš. No, ale aby sme sa dostali ešte k takej horúcej téme, kvôli ktorej sa možno uvidíme aj nejako mimoriadne, ak sa nám to podarí, tak práve... Ona si podľa mňa tie horúce témy vymýšľa. Ona nemá žiadnu prípravu, žiadny papier, ani nič. Nemá. To z kávy vešti, zosadli. Áno, presne tak, počkaj. Čo máme ako horúcu tému? Myslím, že práve už pol hodinku sa odvoláva vláda v Národnej rade. A nebudem dávať ten klasický vtip, ktorý všetci neznášajú komici a títo vtipní ľudia, že želajte si niečo, padá vláda. Máš pravdu, neznášame ho. Ale pamätám si pred niekoľkými rokmi, kedy to povedal Jano Gordulič. Želaj si niečo, padá vláda. Kde ti to vtipne? To je ten človek, čo má tých 150 cm? Áno. To je interný vtip. Takže ste ho nepočuli. A keď sa odvoláva vláda, tak býva aj také, že sa vyvoláva vláda? Nie, práve teraz sa riešia scenári, preboha. Mne pri vás odchádza slovenčina, ale možno, že mi tak aj bez vás odchádza slovenčina. Skrytý a teraz niekde to, Danko. Alebo a teraz to na vás len hodím, boha pusto. Znesieme, pokračuj. A tak ako práve sme rodina predsa prišla s tým, že vzhľadom na to, že kedy prezidentka predniesla správu o stave republiky a že vlastne nejaký deň na to sa s Hlasom podali návrh na zvolanie teda mimoriadnej schôdze s cieľom odvolať predsedu vlády Eduarda Hegera, tak vlastne, že to je snaha o liberálny puč. Diskutujte. No ja beriem teraz mamu na Vianočné trhy v nedeľu do Bratislavy. Na progresívny punč si dáme spolu. Bude v ňom Šimečka plávať? Áno, to je taký... Ježiš, napadlo mi niečo hrozné. Dobre. Aj mne. Čo pláva v tom punči? Lebo má to takú farbu rúžovú. Kam si mieril? Pošuškaj mi. Nie, tam, kde ty... Ja som myslel skôr na to, čo pláva na hladine, ale pokiaľ ty na tú farbu sa odvolávaš, tak áno to. No jediný progresívny človek, ktorý by mohol tú farbu... No dobre, to je jedno. Nie, do toho nezachádzajme. Nie, tak však už teraz ja som ako na ihlách. Ako hovorí Peter Tkačenko v našom piatkovom podcaste. No tak akože naozaj chceš počuť, že menštruačný punč... To, k pohode. To si povedal ty. A ty si... Vidíš, aký som manipulátor. Dovedem ťa to povedať. Alibista ty si. Áno. No progresívny puč, no je to jasné, veď na každom rohu to vyzerá, že tu progresívci proste hrozia. A vnímam to ako obrovské nebezpečenstvo. Progres, akože ja minule nám vymenili vypínače vo vchode.
A je to oveľa jednoduchšie, ale že už, no už nemusíš ťukať, ono to zasvieti same. Takýto progres si vyprosujem. No ale musíš byť teplý na to, aby ti to zažalo, vieš. No musí keď mať... si chladný. Alebo vysoký, lebo mňa niekedy zvyknú tieto fotobunky ignorovať napríklad. Mne sa to stáva, že ja stojím pred bránou a nič. Mňa takto ignorovala predavačka, neviem, či to bolo nejakou mojou teplotou, ale... Alebo výškou. Či je prepojená s tými dverami samootváracími a keď mi ani tie neotvorili, ani ona ma neobslúžila, tak... tak ne... Čo si tam urobil minule? Nič. A inak je koľkokrát aj do potravín, teraz sa ospravedlňujem režii, ale ja aj do potravín niekedy akože tak vstupujem, že všichni ruce nahoru. Že mávaš. Musím zamávať, aby sa mi otvorilo. Keď ideš no? v podniku na veľku a ti zhasne, tak... To mi nepomôže, lebo to som stále na to úplne nízka, čiže ja potom tak akože v tichosti... Musíš hádzať to teple zo záchoda. Ty. A voľne to ale tak vyhoď do vzduchu. Samo si dneska je úplne nechutný. Najprv menštruácia, teraz vykali. Ja som bol ráno v sedmičke, tam som sa držal z piatky a tu si môžem dovoliť. Pri tých starých ľuďoch. Tu no, si môžeš rozšupnúť. Tu sa pri tých starých ľuďoch. No, ty mi povedz, ako to vnímaš, tieto progresívne nálady na Slovensku? Akože po posledných voľbách tu máme najprogresívnejšiu vládu. No, akože mne sa páči, že zaradili medzi progresívcov Hlas. Že do toho šik, myslím, že Dimeši hovoril o tomto puči progresívnom a zaradil tam aj Hlas. A teraz, ako sa Hlas dostal medzi progresívcov? Toto by ma zaujímalo. Je, že čo, neviem, to, to, že predseda sa o ňom šuška všeličo, však aj teplý človek môže vyznávať konzervatívne hodnoty. Čo ho robí progres, že máme vešal záclonu, akože na garnižu. No tak musíš niekoho dať do toho balíčka progresívcov, keď sú v parlamente dvaja Počkej. Progresívni ľudia. No, musíš, a jedna tak, prezidentka. No, tak dobre, no, takže a dvaja. No. Potom som na to prišiel, no. Podľa mňa Erik Tomáš je v Hlase a to je politicky nebinárna osoba, lebo on je telom Hlas, ale duchom Smer. To je moja teória, hej? To dávam na zváženie. Áno, to je pekná teória. Ináč, on je veľmi, veľmi nesympatický človek. Vám príde tiež taký nesympatický, Erik Tomáš? Ja na toto nemôžem reagovať. Ty nemôžeš? Nemôžem. On je taký... Ja môžem, ale... Ale poviem vám, že... Erik Tomáš nevyvoláva emócie. No, veď práve. No a to je ti nesympatické? Nie, ja nie, napríklad mám... Počkaj, akože chceš mi povedať, že keď vidíš v relácii Erika Tomáša začne rozprávať, tak nič sa v tebe nedeje, že... No, prepínam. To je tá emócia. V tom momente no prestáva zaujímať. No a povedz mi, že po posledných udalostiach, kedy teda pán Igor M. mal svoje výlevy voči doktorom a podobne a vyťahoval príbehy z minulosti o uplácaní a podobne, tak už vyhodili ho z miestnosti po 40 hodinách vyjednávania dokopy a po 4 hodinách sa dohodli, tak už musí pochopiť aj on sám, že asi niečo nie je v poriadku. A keď sa dostaneš do relácie, nemenovanej relácie politickej v nedeľu, a vedľa teba je Erik Tomáš a ešte aj on pri tebe vyzerá ako cool týpek, tak evidentne je niečo zlé. Čo? No niečo asi možno všetci vieme, lebo vždycky to je Erik Tomáš, ktorý je, že dobre, toto je hnusné, počkáme si, čo bude ďalej, ale zrazu tam príde Už Igor. Už rozumiem, čo chceš povedať. Áno. Inak, ako ty si teda povedal, že Erik Tomáš je politicky nebinárna osoba, tak ja som zase počula takú poznámku na Margo, teda bývalého ministra financií pána Kamenického zo Smeru, že on je taký incitný ekonom. Čo mi na to? Neviem, čo znamená to slovo ekonom. Ja nepoznám pána Kamenického. Akože, čo to má znamenať, že incitný je ekonom? Akože no, ako je incitné umenie, tak no, iba, incitný ekonom. No, že... Iba také detské verzie. A neviem, asi si nečítal dielo pána Kamenického. Vieš čo? Nie, našťastie sa ku mne nedostalo A ty Jano dielo. Samo? A ty nie. Jano, keď Však to spomínaš? Ja som už predoslal pred tým, že neviem, kto je pán Kamenický. On pôsobil pre mňa ako taký zvonku, iba taký ako úradníček, že toto bol minister financií, on bol ako posledný smerácky minister financií. Áno. Po ňom už nebol nikto. Pred ním bol toto... Kažimír. Áno. No a ja som ho potom, aj raz som ho osobne niekde videl, keď sme sa boli na nejakom salaši na jes a sme tam striedali stráže, že on zrovna išiel so svojimi týmito ochránkarmi alebo čo to bolo, kamoši. A on na mňa pôsobil tak, že to je proste ten
taký úradníček. No a potom som ho počul aj rozprávať. Je to smerák. Je to akože krvou, dušou smerák. Páčilo sa mi, keď bol v relácii s oným. Jak sa volá ten nový minister na mesto Surka? Himran? Himri? Hamran je, je policajný prezident. Šéf polície, no, ale Hirman. Hirman. Karel Hirman. Jak môžu dvaja ľudia byť v exekutíve a volať sa hen tak podobne? Veľmi to robí aj mne. V parlamente kufu a ešte jedného kufu. Čo sa deje reálne? Inak dnes práve pri diskusii o teda novom kybernetickom zákone, ktorý by umožňoval blokovať škodlivý obsah na internete, vlastne stačil by na tú návrh nejakých tajných služieb a podobne, alebo nejakej nevýkonnej takéto bezpečnostnej zložky. Jedna z vied, práve to dával do storky môj kolega Jakub Prok, tak pán Kufa, poslanec Kufa starší, povedal, že on má právo veriť bludom. Má a ide mu to dobre. To sú tie konzervatívne hodnoty. Som konzervatívec. A čím sa to vyznačuje, že ja mám právo veriť bludom. Ale však má. Bože, blík, mne to teraz až doplo. Som dneska také nejako pomalšia. No. To je pohode. No, je počko také. Začína to trojjediným bludom a potom už sa len pridávajú tie ďalšie. Tak sú traja, alebo je jeden boh. Ale... Dobre, že on má právo veriť bludom, čiže tým chcel povedať, že netreba zakročiť voči tomu škodlivému obsahu, lebo on si to chce pozrieť. Áno, takže. A že by vlastne išlo o ohrozenie slobody slova. Tento povzdych. Samo. A tam si až ak odnedával pozor na občianskej náuke, alebo čo? No hlavne tá knižka z politológie je takto tenká, to ešte teraz dožene, keď na záchode si prečíta vždycky, ak tam pôjde na veľkú 5 strán, to má za mesiac hotové a mohol by rozumieť, ako je ohraničená sloboda slova, že kde sú jej limity, lebo tam sú. Nie, sloboda slova je... Mám rozviesť. Sloboda slova je... Rozvádzaj. Sloboda slova je ako rytmus, to nemá limit. Počkaj, teraz sú s Jazminou Alagič, to je too unlimited. Rozvíj to, no. No, rozvíj to. Predstav si, že nás pozerá taký Kufa, ktorý chce veriť bludom, tak rozvíj to. Nemôžeš byť fanúšikom slobody slova bezbrehej, lebo máš aktérov v tom štáte, ktorí so zlým úmyslom šíria dezinformácie. Tam je podľa mňa tá hranica, že áno, za Františka Jozefa boli vyčiernené miesta v novinách, lebo tam to trošku brali veľce prísne, ale to, keď máš nejaký denník, ktorý ti poskytuje, respektíve nejakú webovú stránku, ktorá sa tvári ako denník a forsiruje tam pomedzi normálne agentúrne spravodajstvo ešte nejaké bludy, tak preboha dávajme si pozor, lebo na to ľudia môžu naleteť. Nebodaj ešte, keď máš sociálne siete, ktoré podporujú svojimi algoritmami toxickú debatu a zosilňujú to, že ty odchádzaš cez králičiu dieru s Alickou do krajiny zázrakov, kde proste nefunguje tliezva úvaha. Ale to je veľmi nefér voči Alické. Prečo? No, lebo to je pekný príbeh. Však áno, ale ona vie, že prešla tou dierou. Ona neverí, že toto je naozaj istný svet, že... Ona má tú vedomosť, že raz sa vráti a tam bude to Anglicko, v ktorom žila doposiaľ. No, čiže len títo ľudia to podľa mňa nevedia. Oni vstúpia do tej krajiny za zrkadlom, alebo jak to nazvať. Nepamätajú si ten vstup, len sa zrazu prebudia v tom svete. A prehovára na nich kocúr, sfajčený. Ivermectin. Počkať, nie, husenica bola sfajčená. Skrátka, dejú sa tam veci, ktoré sa nedajú úplne poňať racionálne, alebo aspoň teda prijímajú tieto informácie, ale šťastne kráčajú ďalej touto krajinou zázrakov, kde platí naraz platia dve veci. Ale možno ich práve kvôli tým konzervatívnym hodnotám, tak im možno práve láka ten zázrak. No, áno, určite. To si mi pripomínala... Nejaký filozof obraňoval, alebo teológ obraňoval kresťanstvo tak, že keď človek prestane veriť v Boha, uverí potom čomukoľvek. Ja si myslím, že to je naopak. Že keď uveríš v takú absurdnosť, jak je trojediný Boh, nepoškorené počatie, etc., tak už potom naozaj môžeš uveriť aj tomu, že Rusi zaútočili na Ukrajinu, aby sa bránili.
A nie? Či? A trojdňová operácia trvá skoro rok. Ale zrazu to Voloďa priznal. A, neviem, to, že Ukrajinci zautočia na lietadlá ruské, tak to je akt terorizmu. Lebo deni sú vo vojne. To bolo nevyprovokované. A Západ vlastne podporuje vojnu tým, že pomáha Ukrajine sa brániť. A presne vlastne, tak sa viedná, a tak vedie na to vojnu proti Rusku. A tak sa viedná mier, že my vlastne Ukrajincom prestaneme posielať zbrania a povieme, že prestaňte robiť toto zle a dohodnite sa s nimi. Áno. Že im nedáte všetko, čo chcú. Áno. Akurát, že by sme mohli povedať aj Rusom, že viete, čo prestanete robiť. Nie, to je blbosť. To je blbosť. To by nepršilo. Nie. Možno by nechceli trebárs. Napríklad. Áno. Alebo... Hlavne neprovokujme tých Rusov. No, ešte by zautočili na niekoho. A ísť preč z toho územia, ktoré už dobili? Nie, že to je... Ani nám by sa nepáčilo, keby sme dobili trošku Polska a potom nám povedia, že choďte naspäť. Presne tak. Tak by ste sa párkrát venovali takto týmto témam, že Slovensko by si zaslúžilo more a tak... Áno, to sme mali v Navážno, čo sme mali s Hudákom Adamim Makovickým. Áno, tam sme vlastne hovorili, že vlastne Česi môžu byť radi, že sme ich nedovolili Nemcom, aby ich anektovali. A áno, to sme tak pekne otočili, to ma strašne bavilo, tá relácia. Tam sme si mohli uletieť, ako sme len chceli. To bolo výborné. Môj taký obľúbený je, že keď sme mali oslavovať výročie Československa, že by to tu mal byť štátny sviatok a vždycky by sa to oslavovalo, že by na oblohe preleteli 3 lietadla a z pocty k Štefánikovi to jedno by sa zdrbalo. Pekné. To je veľmi pekné. To je výborné. Podľa mňa to je veľký shoutout. No a tie druhé dve auta, to bol Masaryk a Beneš a za nimi by letelo lietadlo, v ktorom by bol Masaryk mladší, ten by skočil z okna. A ten by vyletel z okna len. Že preletia takto 3, jedno padne z okna. To sa mi páči. Vymyslené. Musíme nejako to... Inak podľa mňa by si mali najať štátne inštitúcie na organizáciu týchto oslav. Podľa mňa, hej. Štátny. My sme odborníci na štátne eventy. Jasné. Akože není problém kedykoľvek. Tak. Oslavy SMP v Banskej Bystrici. Ježišmaria. Ale deň ústavy konečne by sme mu mohli navrátiť dôstojnosť. Vieš, 1. septembra. Nie, že navrátiť, podľa mňa vôbec dať tú dôstojnosť. Nie? Alebo tak. Ale si si chcel byť taký akože dobrý. Ja som to predával teraz, vieš. Dať mu nejakú dôstojnosť. Že napríklad by sme ju už len nevykladali sprosto. Že by sme ju vyložili tak, ako to je. Nie podľa toho, ako si myslíme, že hlavne by sme ho vždycky mohli dezinfikovať, lebo párkrát mal v rukách aj Kotleba a mával s ňou, takže vždycky na počas každý rok, že dezinfikujeme od všetkého zlého, čo sa ťa dotklo. Vieš, ako by to bolo Také vymietanie Kotlebu? Také vymietanie Kotlebu, alebo vydymenie. Mne by sa páčilo, kebyže na deň ústavy sa musí zísť celý parlament a potom chodí hradná stráž, alebo čo to je, vieš, tí cifrovaní, no. A tak plieskajú tých poslancov to. Ústav, čítal si? Čítal. No určite! A potom by sa len tak vystavila tá, ona, tá ústava tam len, že my tu. Ale viete, čo by bolo podľa mňa ešte efektnejšie aj v rámci toho nastavenia tej atmosféry voči prezidentskému palácu, že nie čestná stráž v Národnej rade, ale stráž prezidentky by ich mohla akože si predvolať na koberček, tam položiť tú ústavu a to samozrejme len elaborujem. Že by ale... to robili oni. To by bolo nadlho. No. Takto, keď sa všetci zídu, to je... Rád by to mohlo byť vnímané ako politické gesto nejaké. Tak nech to spraví Rizman. Môže byť. To bude akt civilistu, vieš. Pre niektorých akt prezidenta, ale to už je... Ale to len pre zapredané západné médiá. To je len západ, áno. Pre zapredané západné médiá. Zazama. Ako si myslíte, takto už keď sa blížime pomaly teda k koncu aktuálneho dielu, ako si myslíte, že to dopadne s tým odvolávaním vlády? Fantasticky, nič sa nezmení. Lebo povráva sa, že by to malo byť veľmi tesné, že tam budú rozhodovať vyslovene nejaký 1-2 hlasy možno. No, ale ja si myslím, že sa neodvolá. Valašek ako... bude hlasovať za LSNS. Valašek, to je ten, čo robil s Janošikom. Janošik, Valašek. To bola Valaška, to je iné, to si plečíš. To bol jeho bratranec. Sestenica, keď už, ne? Jožko Valaška.
Ančo Valaška. Možno je to transrodový nástroj. Býval Valaška. Býval. Ja som teraz Valašek. A keby, nie, bol ma... keby bol v Katare, tak je to Valašejk. Dobre, nech sa páči, povedz, ako to je s tým. Akože pozor, a pozor. Do, keby padol v boji, tak sa dostane do Valhalašky. Ale keby si ho chceli kúpiť, stačí vypísať Valašek. Počkaj, ale to vyzerá ako kombinácia Vala a Šeku. No, nie, zaujímavé. Oze, keby dostal... A pozor, ako krvavý kater, my sem neťahajte. Ale keď máš našu trénu, máš platiť Valakešom. Akože pozor, ako krvavý kater, my sem neťahajte, dobre? Ja to bojkotujem, ja to nechcem ani počuť. Dobre. Ale tak, zase tak taký krvavý katarák. Katarak. A ja som si zobral. Katarakt. Ja som si zobral farby Kataru, ináč som si teraz všimol. Oni majú také, nie? To sú ich farby. Ja čo? Neviem, ja to ignorujem. Mária ťa z Katare. No, ale teda poslanec Valašek sa vyjadril, že z progresívneho Slovenska, teda nezaradený poslanec, ale vstúpil do progresívneho Slovenska. No, vystúpil, potom pristúpil. Vystupoval, vystúpil do progresívneho Slovenska. Príde z prievodky do parlamentu a pýta sa, vystupoval. Joj, to by mal ale plné ruky práce pri tých pohyboch tam. Však neštýka. Nevadí, že znevstúpil, ale že zvystúpil. No a on teda, on je teraz bude, PS? On teda bude hlasovať za vyslovenie nedôvery vláde Eduarda Hegera. Zároveň SNS to takože teda už potvrdila, že zrejme to tak bude. A mne sa zdá, že už to odznelo aj od takých, že Martin Čepček a tak, ale nie som si úplne istá teraz, že či to už oni úplne oficiálne potvrdili. Bohužiaľ, pri tejto vláde neostáva nič ale iné. Ale teda aj Tarabovci budú hlasovať za odvolanie. Za odvolanie? Áno, vraj áno. Ak im nesplnia nejakú požiadavku. Napríklad zníženie aby hlasovali proti, za pedofíliu, alebo... To nie, asi, to nie. Kto vie? To nepožadujú, oni chcú len teda tie tresty to znižiť dúfajú, za tú ekonomickú trestnú činnosť. To už vyjednali za hlasovanie o rozpočte, myslím. A teraz za hlasovanie o dôvere vlády by mohli, akože... Niečo tvrdšie dať. No oni práve, že by chceli, myslím, že tie predčasné voľby, akože na tom tiež, že v tomto ich to sú taký, tak ich to tak spája so Smerom, že v podstate... Predčasné voľby? Že predčasné voľby tak, našli by sme viac toho, čo ich spája so Smerom, ale áno, rozumiem, čo chceš povedať. Myslím v tejto veci, v tejto téme. Áno, áno. Áno, ale pokiaľ viem, tak to stojí na nejakých 6-7 nezaradených trpaslíkoch? No, práve, že to vyzerá, že musí, že to rozhodnú iba dva hlasy vo finále. 1-2 hlasy, že to bude veľmi tesné hlasovanie. Vždycky je to 1-2 hlasy, keď proste máš väčšinu 76, myslím. 76 musí byť, no a tam nejde o to, či sa zníži kvórum. Akože to, tam sa nedá čak. No, tuto vlastne musí byť 76 pevne. Tu musí byť 76 za vyslovenie nedôvery. Je jedno, koľko ľudí bude proti, ale za vyslovenie nedôvery musí byť 76. Aby kladám, to nikto bolo... neochorie. Nie, to taký, kto to povedal? Erik Tomáš, aj keby sme boli v nemocnici, tak všetci 11 sem prídeme. A ešte niekto povedal, že od Kotlebovcov? Tak ale na reverz. No jasné, akože aj keď skapíňaš, tak prídeš odhlasovať, že teda zahlasovať, že nie. Že áno. Teda, že áno. Že áno. Si za. Ale, no a čo si ty myslíš? Že jak to dopadne? No. Ja by som si hrozne prial, aby ten Sulík naozaj mal nejaký plán. Že to má nejako premyslené. No to písala ale... Zuzka Keplová, ja sa s tým stotožňujem, že proste vyzerá, že on len tak reaguje na situáciu a to tomu prišlo ako dobrý nápad, vieš, padne vláda a on tak sa zíde s tými ľuďmi a že no, to by sme mali. A čo teraz? No práve, že on tak mám pocit, že celkom trpí, aj teda sa to povráva v tých parlamentných kuloároch, že on má ten klub aktuálne tak názorovo nie úplne jednotný, ako by si predstavoval a to vlastne aj vplýva na tieto rozhodnutia. Zlé jazyky tvrdili, že dokonca aj jeho rozhovor v denníku N s Dušanom Mikušovičom bol toho dôkazom, kedy tak veľmi prúdko reagoval na niektoré typy otázok. To si neviem predstaviť, že by Sulík prúdko reagoval na niektoré typy otázok. Alebo Dušanom Mikušovičom. Alebo ešte na typ interview, kde sú proste kritické otázky. Neviem, to si neviem predstaviť. Stačí si to pozrieť. Mu aj zožltla tá excelovská tabuľka. No a ešte...
Mali by sme sa povenovať aj Jánovi Benčíkovi a Romane Tabak, ktorá ho natrela ako si počas mikulášskeho vystúpenia, keď v Národnej rade vystupovali deti v kostýmoch a spievali ľudové piesne koledy a tak. Tak ho vyfotila, ako pozerá práve futbal. To Romana Tabak vyfotila Jána Benčíka. No tak mňa by to tiež ako tenistku nasralo, že pozeraš futbal, nie tenis počas toho. A ona prečo bola na telefóne, keď tam boli deti? Otázka moja. Čo sa kúka Benčíkovi do telefónu, keď sú tam deti? Presne. On to mal na počítači pustené, takže to bolo dosť viditeľné. Akože nie si nenapadne pozrieť futbal, kým sú tu deti. Ja si tak myslím, že pán Benčík vo svojom úctyhodnom veku pravdepodobne videl niekoľko školských besiedok svojich detí či vnúčat a tu tá jedna navyše, ešte notabene, keď tam nebolo žiadne z jeho detí, tak uznajme zaslúžilému pánovi, že už ho to asi tak nestrháva, jak pri prvej besiedke. A plus, ako si spomenul, ten jeho vek, nikdy nevieš, ktorý futbalový zápas bude tvoj posledný, takže kto vie, či sa pozerá na svoje posledné majstrovstvá sveta. Presne. Sú každé 4 roky. Možno, že ani Eura v Nemecku, či vo Francúzsku, či kde to bude, sa nedožije. Takže... Ale ty optimista. No, ja som len realista, tak zas medicína urobila pokroky, ale predsa len. Koľko má v roku? 90? Či... Nie, nemá toľko. Nemá toľko. Nie, nemá toľko. Pán Boh mu daj zdravia, veď. Ale áno, no. Zlatý je. Nech ešte, ale ešte... tak, akže patrí sa to pozerať futbalový zápas v rokovacej sále Národnej rady, lebo veď, akože ten keď človek... Keď sa nerokuje. Akože našiel by som v tej... No keby to pozeral počas prezidentského kýmho čistenia žalúdkov, tak si poviem, to je naozaj akože neúctivé, není to od neho pekné, ale naozaj počas besiedky, preboha, vy ste už boli na besiedke školskej? Isté, že áno. Ja teda som bol, bolo tam moje dieťa a aj tak by... Jak sa volá tá stránka, kde je futbal? Lebo akože pozrel by som si možno aj radšej futbal a to nemám rád futbal. Aj šach by som si pozrel vtedy radšej. Inak... Hoci čo. Aj tí ľudia, ale čo vy ste hrozne nevďační. Akože podľa mňa tieto besiedky detské majú svoje čaro. Ja napríklad akože rada idem takto podporiť aj ako deti mojich kamarátok a tak. A som takáto, že nadšene tlieskám, lebo tie deti sa snažia a je to milé. A robia to pre tých rodičov. A ja si veľmi pamätám, ako som ja prežíval tieto malé koncerty. Keď som no tak ja pán Benčík na konci tlieskal, ja myslím, vlk si, ty koza celá, nikomu sa nič nestalo. Áno. A podľa mňa z teba len rozpráva nejaká trauma, ktorú si zažila počas besiedky a teraz je strašne fandíš. Ja to mám ráda. V prostred besiedky tvoj tatino kričal, gól! O, nie, to sa naozaj nestalo. Tak ale zas bolo pekné, že aspoň tie deti ukázali, že ako to vyzerá, keď sa niekto v tom parlamente snaží. Áno, veď... Áno. To bolo hlboké. Ďakujem. Áno, a ešte predviedli aj solidný výkon. Áno. A spolupracovali. A dotiahli to do konca. Ešte asi by sme sa mali na takých iba veľmi, veľmi rýchlo dotknúť správy o stave republiky, čo sa mi vždy vybaví Adami pri tomto. Akurát som sa povedal, čak to bude mať v januári, tak čo to sem ťaháš? Počkáme si. Čo ale predneslo teda v pléne Národnej rady prezidentka Zuzana Čaputová. Je bolo tam niečo, čo vás nejako akože veľa významne zaujalo? Mňa vždycky zaujíma tá reakcia na to, neviem teda, ako si to ty vnímala, alebo aj ty, že si to vnímala. Lebo najprv, keď sa stalo to pred tou teplárňou, tak veľa sa vyčítalo politikom, že nepomenujú a že to sú vlastne LGBTI plus ľudia, ale že proste každý mladý človek, ktorý príde o život, také tie, ale každý život. Každý život Na každom živote záleží. No jasné. Akákoľvek nenávisť. Jasné. Nehodná. Všetko zlé, všetko pozitívne, iba my experience a podobne. A teraz jediná, ktorá bola prezidentka, ktorá to pomenovala, povedala a ešte možno pár politikov tých wannabe liberálnych z SaS-ky. A teraz, keď mala tú správu o stave republiky, tak sa jej vyčítalo, že to nepomenovala. A akože naozaj sa chceme zaoberať z toho všetkého, čo povedala, tak ideme toto vypichovať, že prezidentka povedala ale nepomenovala, už to spravila predtým. No, akože urobila to predtým. Potrebuje to ešte akože opakovať a že nepovedala, nemenovala Matoviča. Akože sú to, ale inšiu tému tam mala. Veď povedala to jasne, ja si myslím, že každý to pochopí. Nie každý musí byť ako Matovič, že povedať toho polopate, jak idiot.
idiotovi a ešte aj zle. A tak ja neviem, akože podľa mňa to pomenovala správne a ja neviem, či by som tam mal akože čo ešte vytýkať. Na teba to ako zapôsobilo, čo, Sámko? Pre mňa v istom ohľade, a to sa veľmi ospravedlňujem, že to zle vyznie, ale moja pani prezidentka je pre mňa, škaredo poviem, nudná. Lebo ona hovorí presne to, čo si myslím, že by mala hovoriť. Hovorí to presne tak primerane, ako by to malo zaznieť, že ja sa to tak prebehnem a len tak mi bežia kvačky. Áno, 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 áno. V poriadku, dobre. A ničím ma nenahnevá. A prepáč, to som chcel, ešte to mi napadlo pri tej besiedke, ale sa mi to nehodilo, teraz sa mi to hodí, že to je dôkaz, to presne, to je poprepájane, že to, že Benčík pozeral ten futbal, to bol ďalší príklad tých deciek pre tých politikov, že vaša politika je dobrá vtedy, keď je nudná, a taká nudná, že si Benčík pozrie futbal. To je ako ty hovoríš o prezidentke, že ťa nudí. Lebo robí keď tie vás veci... prezidentka nudí, tak čo potom Matovič? No ten nenudí, práve že vtedy vie, že krajina je v poriadku, keď sa bavíme o tom, že ešte tento kilometr diaľnice nie je dostávaný. No. A je to nudné, pozera sa na to, je to nudné. Ale keď si schopná vydržať 2 hodiny, pozerať parlamentnú rozprávu, tak vie, že niečo je zlé. Chalani, ale no tak ja sa od vás snažím vymamiť nejaký titulok, takže je titulok. No však máme teplý Dimeši, teplý... Nudná prezidentka, teplý Dimeši. Teplý Dimeši, nie, Ďorď. Teplý Ďorď a menštruačný progresívny punč. Hovorí Gulík. Teplý Ďorď hovorí Trnka a doplňa ho Gulík. Buďme radi za nudnú prezidentku, lebo všetky ostatné možnosti sú nie že zábavné, ale že príšerne priebané. To daj do nadpisu. Je, môže byť tam hviezdička, neurazím sa. Dobre. Ale iba jedna. Dobre, dohoda. Ale iba... Dobre, nakoľko tuto ešte niekto má nejaké komerčné záležitosti, ktoré musí splniť mimo... Ja nemám komerčné. Rodičovské. Jo. No, to ešte horšie. Za to on peniaze nedostane. No, však práve, to ešte horšie. Ale teda, a musíme teda končiť, nakoľko tuto sa bude utekať smer Lučenec. Lučenec. Tak ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste opäť prijali pozvanie. Lúčim sa aj s Jakubom Gulíkom, stand-up komikom, ale aj so samým Trnkom. Ďakujeme, my sa lúčime s Natáliou Jaburkovou. To som ja. Ďakujeme, čest práci. Čest práci. Práci čest.